Milí diváci, vítajte pri tejto ďalšej videorecenzii. Dnes si predstavíme jednu z ďalších vlajkových lodí a naozaj špičku medzi smartfónmi, HTC One. HTC po dlhej dobe, možno takej kratšej odmlke, na trhu pripravilo skutočne prémiový telefón, a či už to z pohľadu dizajnu, výbavy, výkonu, ale aj funkcií, ktoré vás naozaj budú baviť. V prvom rade HTC One je prémiovo spracovaný mobilný telefón, celohliníkové telo, krásne tvary, naozaj je to vyladené do detailu, konštrukčne výborne spracované, všetko sedí na svojom mieste tam ako má. A batéria je integrovaná, zadný kryt je jedno veľké telo, SIM karta sa vkladá v bočnej hrane. A HTC si dovolilo umiestniť na telo HTC One dva reproduktory z prednej strany a musím povedať, že podľa môjho názoru je to z pohľadu zvuku najlepšie hrajúci telefón z reproduktory aktuálne na svete. HTC vôbec nebralo do úvahy nejaké kompromisy vo výbave. Dal tam tomu štvorjadrový procesor, veľa pamäte RAM, 32 GB vnútornej pamäte a mnoho ďalšieho, na čo sa za chvíľku spolu pozrieme. Čerešničkou na torte je však 4,7 palcový Full HD display. A musím povedať, že nie som veľmi zástanca Full HD displeju, pretože batéria a výdrž. Na druhej strane treba povedať, že to, čo si dovolil HTC One z pohľadu cítosti farieb, rozlíšenia, naozaj to stojí za to. Pozrieme sa na chvíľku na to detailne. Čo sa mne páči, za čo by som si tento telefón naozaj kúpil, aj keď povedzme si úprimne, nie je lacný. 629 eur ako koncová cena nie je práve najmenej, možno v dotácii to bude samozrejme menej, ale každopádne, ak zoberieme koncovú cenu, nie je to najmenej. Za čo by som si ja tento telefón kúpil, tak sú to dve funkcie. V prvom rade je to infračervený port, ktorý je umiestnený v tlačidle vypínania, s ktorým môžem nahradiť diaľkové ovládania v domácnosti. Možno si poviete, že tých univerzálnych diaľkových ovládačov existuje viacero. Áno, ale naozaj, ak budem mať jeden telefón, s ktorým viem ovládať celú domácnosť a skúšal som to u seba doma, naozaj to funguje v celej obývacej miestnosti, funguje to veľmi pekne a elegantne. A druhá vec, čo ma na HTC One bavila, je HTC Zoe. HTC Zoe sú krátke 3-sekundové videjka, ktoré dokážem nahrávať a telefón ich sám potom s nejakými grafickými efektami a hudbou spojí do výsledného efektu. Nepotrebujete mať žiadne znalosti zo strihania videa, žiadne znalosti zo skladania hudby, nič. Proste natočíte na pár klikov niekoľko záberov, možno náhodných, možno nepodarených a uvidíte, že HTC One ich spojí do krásne výsledného efektu. No a rád by som spomenul ďalšie 4 zaujímavé veci, ktoré ma na HTC One vcelku zaujali. V prvom rade je to prostredie Blind Feed, čo sú také živé dláždice v operačnom systéme Android. Možno troška inšpirácie z Windows Phone. Na druhej strane vlastné zdroje, vlastné spracovanie, o mnoho živšie, kreatívnejšie, s videjkami na ploche. A Blind Feed je taká dynamická domáca obrazovka. Druhá zaujímavá zmena je fotoaparát. HTC sa rozhodlo neísť cestou zvyšovania rozlíšenia, ale skôr zvyšovania kvality. Možno je to taká kontroverzná cesta, ja osobne s touto cestou súhlasím, pretože mnoho tých fotografií, ktoré robíme, zostávajú naozaj v mobilnom telefóne, prípadne ich nazdielame niekde na Facebook a to rozlíšenie na Facebooku, povedzme si, nie je to, čo dokáže 8, 10, 12 megapixelový fotoaparát. HTC umiestnilo do tela telefón HTC One 4 megapixelový snímač. Na druhej strane to menšie množstvo pixlov umožnilo, aby tie pixly boli naozaj fyzicky väčšie a ten snímač má veľkosť tretiny palca. Vo výslednom efekte dokáže dopadnúť na tento snímač viac svetla, dokáže tak objektív zachytiť o mnoho živšie a sitejšie farby. HTC tvrdí, že tie fotky sú krajšie aj v temnom prostredí. S týmto by som možno úplne nesúhlasil, sú dobré, sú lepšie ako mnoho konkurenčných fotoaparátov alebo fotomobilov, ale niektorá konkurencia dokáže aj lepšie. Na druhej strane HTC One fotí skutočne perfektne. Mne sa tie fotky naozaj páčia, sú živé. Na tom displeji s Full HD rozlíšením vyzerajú výborne. A keďže mnoho z tých fotografií, dokonca niektorá štatistika hovorí, že až 70% fotografií, ktoré zrealizujeme, dávame na Facebook, myslím si, že na toto výborne stačí. A HTC Zoe je tak kreatívna a krásna myšlienka, ktorá mňa tak veľmi zaujala a bavila a myslím si, že tuto si zaslúži HTC One veľkú pochvalu. Nesmieme zabudnúť ani na taký integrovaný čip, ako je NFC. Ja NFC verím, ako technológii využívam naozaj každý deň s audiosluchadlami. HTC vyfrezoval takú maličkú hranu do toho hliníkového tela, pretože hliník by bránil prechodu toho signálu.
Tak tesne nad kamerkou je NFC čip, nie je možno označený, a stačí to raz použiť a veľmi rýchlo sa zapamätáte. Nechýba samozrejme Beats Audio. HTC a Beats sa spojili už pomerne dávno, ľudia to majú radi. Beats slúchadlá sa predávajú úplne výborne, aj celé to príslušenstvo, a ten zvuk samozrejme znie o mnoho inak. V konečnom efekte si trúfam tvrdiť, že HTC One je jeden z najlepších smartfónov, ak aktuálne nie najlepší smartfón na trhu. HTC chválim za to, že sa rozhodlo vidieť troška inou cestou ako konkurencia. Tvrdo zapracovali na dizajne, narvali doslova do toho telefónu, čo sa dalo, aj keď možno tá hrúbka by mohla byť ešte o nejaký milimetrik, dva ušia, aby to bolo ešte lákavejšie. Na druhej strane Full HD display, ten spôsob, kam smeruje HTC s objektívom fotoaparátu, táto cesta ma naozaj baví. Veľmi ma baví HTC Zoe a mini videjka, ktoré sa vedia spojiť do výsledného efektu. Ak športujete, máte rodinu, vyletujete, tak uvidíte, že túto funkciu si naozaj zamilujete. Myslím, že tomuto telefónu naozaj nič nechýba. Jediné, čo musím HTC vytknúť, je cena. Dať viac ako 600 eur za telefón si myslím, že v dnešnej dobe je naozaj trocha veľa. Tak verme, že v dobrých akciách a v dobrých dotáciách objavíme HTC One aj u operátorov. Ak však samozrejme nemáte problém s financiami, tak HTC One môžem iba vrele odporučiť.